Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Kamaráti, tento úvod bude veľmi rýchly, aby sme mali čas a priestor na tie ďalšie vstupy, pretože dnes som si pozvala špeciálneho hostia. Prvá kniha, o ktorej sa budeme rozprávať s mojím špeciálnym hosťom, sa volá Lev a vtáčik. Druhá kniha nesie názov Na vrchol kopca a tretia kniha má názov Malý vlk s veľkým srdcom. Všetky tri knihy sú vhodné aj pre deti a dospelých s kombinovaným postihnutím, to znamená so zdravotným aj mentálnym, ale aj pre všetky ostatné deti a dovolím si povedať, že aj pre dospelých. Začíname. Kamaráti, tak ako som vám spomínala v úvode, tak my sme sa dnes so Stonožkou rozhodli tento diel venovať ľuďom, ktorí trpia kombinovaným postihnutím. Či už sú to deti alebo dospelí. Aj takí ľudia medzi nami sú a našou snahou by malo byť ich čo najviac zapájať do činností, ktoré robíme my bežne a bez problémov. A ja som veľmi rada, že pozvanie k nám do kníh od Stonožky tentokrát prijala pani magisterka Alexandra Pomoziová. Pekný deň. Aj vám pekný deň. A je to špeciálna pedagogička Domova sociálnych služieb Campino. Pani magisterka, najprv vás chcem poprosiť, aby ste mi možno vysvetlili mne, Stonožke a našim divákom, čo vy vlastne v Campine robíte. Tak, my v Campine sa zaoberáme výchovou, vzdelávaním aj sociálnou prácou s ľuďmi s kombinovaným postihnutím. Zaoberáme sa či už rôznymi terapiami, alebo teda vzdelávacími aktivitami. Ak sú to terapie, tak najčastejšie máme snus zelený, máme terapie ako senzorická integrácia, arteterapiu, biblioterapiu a podobne. Biblioterapia, to znamená, že čítame knihy? Áno. Dobre, lebo kvôli knihám sme hlavne aj tu. A ja navrhujem, aby sme si predstavili všetky tri knihy, ktoré sú vhodné, a k tomu ja dobre rozumiem, aj pre deti a dospelých s kombinovaným postihnutím. Áno. Nebudeme to zdržiavať, poďme hneď na prvú knihu v tomto vstupe a tá kniha sa volá Lev a vtáčik. Tak povedzme si spolu, ale teda hlavne vy, ako by ste s touto knihou pracovali, keď máme vo svojom okolí dieťa alebo dospelého s kombinovaným postihnutím. S touto knihou, keďže má veľmi málo textu a má veľa krásnych obrázkov, tak by som s ňou pracovala pri ľuďoch, ktorí majú najťažší stupeň postihnutia a ktorí možno majú aj trošku obmedzené zmyslové vnímanie, ale zase majú dobrý zrak napríklad. Čiže im môžem ukazovať obrázky, môžeme si popisovať daný text. Nemusíme čítať samotný text, len si ho popíšeme a vypichneme si tú hlavnú myšlienku, čiže nejaký hlavný postoj tejto knižke, ktorým myslím si, že tu je hlavne priateľstvo a je tu pomoc druhým. Tak ste to počuli, milí kamaráti. To bola prvá kniha, o ktorej sme sa rozprávali a pani magisterka Alexandra vám prezradila, ako sa s touto knihou dá pracovať, keby ste vo svojom okolí mali dospelého alebo dieťa s kombinovaným postihnutím. A pre všetkých ostatných by sme si mohli ešte povedať, o čom kniha je, ale je to jasné asi z toho názvu, že hovorí o príbehu leva a vtáčika. Lev nájde zraneného vtáčika a pomáha mu zotaviť sa, pretože jeho krdeľ ho nechal žiaľ teda tak. A ako to celé dopadne, tak to sa dozviete, keď si pozriete túto krásnu knihu, ktorá teda áno, naozaj nemá veľa textu, ale má nádherné ilustrácie a ja stále hovorím, že tieto knihy sú vhodné pre deti, pretože pomocou knihy si môžu vytvárať nádherné príbehy, ktoré sú možno iné, akým bol pôvodný zámer autora knihy, ale môžu byť naozaj nádherné. Tak to bola prvá kniha a o malú chvíľu si prezradíme niečo o ďalších dvoch knihách, ktoré sme v spolupráci s vami vybrali.
Tak ešte stále sa rozprávame s Alexandrou, špeciálnou pedagogičkou z Domova sociálnych služieb Campino. A teraz vám predstavíme spoločne ďalšie dve knihy, ktoré sme spolu aj so Stonožkou vybrali, aby sme na Stonožku nezabudali. Neboj sa, nezabúdame na teba. Poďme hneď na tú prvú knihu v tomto bloku. A tou knihou je kniha, ktorá sa volá Na vrchol kopca. Tak ako by sme s touto knihou mohli pracovať, alebo ako by sme ju mohli využiť, ak stretneme človeka s kombinovaným postihnutím? Táto knižka je už tak pre stredný stupeň detí a dospelých s postihnutím. Je totiž už viac plná textu, je už obsahovo bohatšia. A i keď je tu stále krásne ukázaná emócia, priateľstvo, ale hlavne je tu výborná nespracovaná téma starí rodičia a deti. Čiže je to taká úcta čiže je to mladších k starším. Áno, je to príbeh o spoznávaní sa generácií a preto tak ako mali sme všetci svojich starých rodičov, tak vlastne aj túto knižku môžeme deťom takto predstaviť. A potom aj my môžeme ďalej odovzdať svoje vedomosti, čo sme sa od nich naučili, zase ďalšej generácii. Čiže je to taká krásna generačná knižka. Tak ste to počuli, milí kamaráti. Sú to slová špeciálne pedagogičky a ja sa pripájam k tým slovám a chcem len upriamiť vašu pozornosť na knihu Na vrchol kopca, pretože naozaj nás môže naučiť úcte k starším, aby sme nezabudali, že aj oni sú medzi nami. Tak, poďme na poslednú knihu v tomto bloku a tou knihou je magický príbeh zo sveta vlkov. Táto kniha sa volá Malý vlk s veľkým srdcom. V tejto knihe je už naozaj veľmi veľa textu. Tak si, Saška, myslíte, že aj táto kniha je vhodná pre prácu s ľuďmi s kombinovaným postihnutím? Myslím si, že áno. I keď tu už treba knižku rozdeliť na jednotlivé kapitoly, možno by som ju dala dokonca aj deťom a dospelým, ktorí už vedia čítať, aby mohli sami prečítať nám jednu kapitolu, prípadne by som s nimi na základe toho kreslila daný príbeh, aby sme sa potom pri ďalšom čítaní mohli na tieto obrázky pozrieť a vlastne retrospektívne si prejsť, že čo sme už čítali. Ale lebo je to už naozaj ťažšia knižka. A ak tomu dobre rozumiem, tak by to mali byť ale ľudia s tým najľahším stupňom postihnutia. Áno. Ale napríklad, podľa toho, čo ste mi vyhovorili, si myslím, že váš hlas a vaše čítanie by možno boli vhodné zasa pre tých ľudí s tým ťažším stupňom, lebo aj to im môže pomôcť, len vás počúvať. Však? Áno, a práve to u nás robíme. Máme čitateľské krúžky, máme biblioterapeutické krúžky, kde tým, ktorí sami nemôžu čítať, alebo niektorí dokonca ani vidieť daný príbeh, tak im ho predčítame a práve na základe nášho hlasu, intonácie, zvukom, ktoré do toho príbehu dodávame, tak to ich obohatí a zaujíme vždy. Tak a ja na záver už len prezradím, o čom tento príbeh knihy s názvom Malý vlk s veľkým srdcom je. Je o malom vlkovi, ktorý je odsúdený možno nežiť úplne v tej svorke, pretože nesplňa tie kritériá tých silných vlkov, ale malý vlk sa nevzdáva a presvedčí vás svojim príbehom, že byť najsilnejším neznamená byť najúspešnejším. Tak ja si myslím, že táto kniha si tiež zaslúži miesto vo vašej knižnici a už len na záver pripomeniem názov ešte raz tej knihy Malý vlk s veľkým srdcom a je určený deťom, ktoré už vedia čítať. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a že sme sa mohli porozprávať aj o problematike, ktorú možno nie každý vníma, že existuje v našom svete, ale je dôležité, aby sme o tom hovorili aj v takomto priestore. Tak držím vám palce, nech to všetko dobre vyjde a nech sa vám darí vo vašej práci a na záver môžete spomenúť jednu zaujímavú akciu. Naše zariadenie každý rok pripravuje krásnu akciu s názvom Aprílový dážnik poézie. No a všetky podrobnosti o tejto akcii nájdete na internetovej stránke Domova sociálnych služieb Campino. Tak si to tam určite nájdete. Pekný deň. Aj vám ďakujem.
Kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju stonožka.